Krásny deň prajem, milí diváci. Pozdravujeme vás z nášho seriálu Cesta zmeny. A keďže každá zmena má svoj začiatok, niekedy jasný a prudký, a inokedy tichý a nenápadný, tak aj dnešná hostka začínala vo veľmi dynamickom svete advokátskej kancelárie ako office manažerka, kde presnosť, poriadok, disciplína boli základom každého dňa. No ale niekde vnútri je rásla túžba po tvorivosti a slobode. A dnes nás zoberie na svoju cestu. Od kancelárskeho stola až po tvorivý ateliér plný šperkov, farieb a príbehov. Poznám ju nielen ako tvorivú ženu, ale ako sprievodkyňu na ceste seba poznania. Začali sme spolu pred 10 rokmi tým, že sme vstúpili do sveta etikoterapie a dnes vám spolu rozpovieme jej cestu zmeny. Alexandra Valentovičová, vítaj. Vítaj, Saška. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých, ktorí to pozerajú, počúvajú. Teda ale úvodovne. Ďakujem, Saška. Povedz mi, prosím ťa, keď už som ťa teda takto uviedla, ako by si ty opísala to obdobie, kedy v tebe začalo niečo ako keby pracovať a tlieť a túžiť po tej zmene? Lebo pracovala si ako office manažerka u známeho, renomovaného advokáta, ale vždy si bola samozrejme tvorivá bytosť, ale ide o to, že túžila si po tej zmene aj v tom osobnom rozvoji. Pamätáš si ten prvý impuls? Prvý impuls bol vždy, od malička som niečo tvorila. Aj v robote som robila, niekedy som mala čas, som mala vždy niečo v kabelke, čo trebalo navliekať, alebo prišiť, alebo tak. A vlastne, keď bol čas, tak som si urobila, čo bolo, aby som si ušetrila čas. Večer už nebolo toľko toho, tak som si to predpripravila. A som bola vďačná za také chvíľky, keď sa to dalo aj v práci. A ten impuls, no to sa mi rodilo dlho v hlave a vlastne ja som to niekoľkokrát si aj rozbiehala popri práci, akože či to bolo šitie, alebo malovanie, alebo tieto šperky, čo robím teraz, tomu sa najviac venujem. A keď som skončila v advokátskej kancelárii, tak vlastne tie podmienky sa vytvorili sami. Prišlo to ako, že tak čo teraz? Tak tomto pokračujem, toto robím po obede, tak som to rozšírila na celodennú činnosť. Takže a teraz uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ja si pamätám, že stále si niečo vyrábala a tvorila. A spomínam aj na tvoje mydielka, a spomínam na to šitie, keď si sama vytvorila kráčiesku figurínu a naučila si sa šiť a vytvorila si vlastnú značku, ktorú už nebudem spomínať, lebo už máš teraz inú, ale na Saša si ponúkala svoje produkty. A naozaj tá tvorivosť, ešte si spomínam na tie tvoje maľované poháre na začiatku a potom to začalo výrobou tých krásnych náramkov a šperkov s polodrahokamov. To bol nejaký rok 2019 a ja sama som od teba zobrala niekoľko setov na Vianoce pre mojich blízkych a pre moje priateľky, ktoré boli úplne očarené. Ale fascinujúce na tom bola tá tvorivosť v tom, že bola si neustále v tej zmene, v tom procese zmeny. Že keď ťa niečo akoby naplnilo vnútorne, tak si zrazu vykročila úplne inou cestou, alebo jednoducho si výrazne zmenila ten produkt a to zameranie. A toto je na tebe také fascinujúce, že stále si v pohybe tvorivosti a zmeny a na tebe vidno, že si ten tvor a tvoríš. A povedz mi teda, že čo ťa tam ako keby poháňa, lebo toto je ten silný okamih, kedy mnohí ľudia by chceli aj z hlavy vymysleť nejakú inšpiráciu nájsť, ale ono to nejde. Ale tebe to prichádza nejako samo? No, dobre si to pomenovala, ja som tvor. Ja tvorím. A keď nemám chuť, vtedy som netvor. Áno. A to u mňa ani nejde o to, že čo tvorím, ale o ten proces tvorenia. To Mhm. proste príde, tá nálada a vtedy mám chuť niečo vyrobiť. A občas sa stalo, že to bolo aj varenie, čo nie je moja obľúbená činnosť, ale aj v tom som mala pocit, že tvorím. A ja mám takých niekoľko činností, ktoré už roky striedam dokola, aby som nebola v stereotype, alebo aby sa mi to nestalo nudným, tá činnosť, tak striedam tie rôzne.
činnosti, či to je šitie, malovanie alebo čo iné. A, a vtedy ja nepotrebujem ani spať, ani jesť, chytí ma tá nálada, ten proces tvorenia ma úplne pohltí a aj vôbec nejde o to, že čo vytvorím, jak to vyzerá, ale ten čas, ktorý trávim tou činnosťou, ten ma naplňa. Ten mi vyrobí ten pocit šťastia, ktorý sa v tele, ten serotonín vyplavuje a proste som spokojná. To je A úžasné. že niečo vytvorím a že niekomu sa to páči, alebo sa to kúpi, alebo to niekomu darujem, tak to už je také druhoradé. Ale o ten proces tvorenia ide, že ten ma naplň. To ma láka. No, ako, Ani nie, že to je nejaká činnosť, že robím sama pre seba, že nie som teraz napríklad zamestnanec, ale že niečo tvorím, ale ten pocit, ktorý tá činnosť prináša, o ten mi ide. áno, je to o tom procese, máš pravdu. Lebo my, keď sme v ňom ponorení naplno, tak skutočne, že prežívame tie úžasné pocity z tej samotnej tvorivej činnosti. A ja presne viem, o čom rozprávaš, lebo tiež od detstva ma to ťahalo k tým ručným prácam, štrikovala som, hačkovala som, mala som obrovskú radosť. A potom som to nejak odložila v návale iných činností. Začala som počas tej pandémie štrikovať šály. Neuveriteľne mi to robilo radosť. A môj syn doteraz nosí ten šál, teda v zime, a hovorí, že lepší v živote nemal, lebo je dostatočne dlhý, dostatočne široký a dostatočne pevný a pružný. A tá radosť, že dokážeme niečo takéto vytvoriť, nás úplne dáva do úplne iného módu. A jeden môj drahý priateľ povedal, že kreativita, slovo, má veľkú hĺbku, lebo znamená, keď si ho rozložíme, kreativita znamená tvor, život. Takže to je úžasné, že? Čo na to povieš? Krásne. A naozaj to oživuje. Že mám pocit pri tom, že vtedy žijem, keď tvorím. Áno, áno. Je to nádhera. No a ja na teba teda prezradím, že momentálne si vytvorila novú značku Neferša, kde ponúkáš cestou sociálnych sietí a predpokladám, čo skoro budeš mať možno aj svoj vlastný web, nádherné šperky, ktoré si teda môžu dopriať ženy, ktoré túžia aj po takej elegancii. A povedz teda niečo o tom, ako tá značka vznikla a čo je také charakteristické pre ňu. Určite ten názov ten ma pohltil. Ono to znamená, že je to niečo evokujúce krásu. Tam je ten základ slova nefer, kola nefertity, z tej staroegyptčiny a to je niečo krásne, jedinečné, ojedinelé a ten ša, to je taký ten prvok, to ono, nesúce to vytvárajúce, evokujúce krásu. Z toho vznikla neferša a Mhm. čiže to, čo ja ponúkam, čo vytvorím, keď si dáš, tak tiež máš pocit, že si niečo jedinečné, evokujúce krásu. Úžasné. Taký pocit by ti to malo priniesť, keď si to na seba dáš. To som tým chcela preniesť cez tie šperky na ženy, aby sa cítili ako neperša, ako krásna, jedinečná, vyjadrujúca, evokujúca krásu. Mhm. A pre koho sú teda vhodné? Ja som už prezradila, že vnímam tam teda ten prvok tej elegancie. Vhodné sú pre všetkých, tak každý má rád niečo iné. Ja nerobím iba jeden druh, robím rôzne druhy od úplne elegantných alebo na také ojedinelé príležitosti až po šperky, čo môžeš nosiť na bežný deň. Takže vhodné sú pre všetky vekové kategórie. A pár som robila aj mužských a k tomu by som sa chcela vrátiť a rozšíriť túto ponuku aj pre mužov. Aj Dobre. muž môže evokovať krásu.
Určite, určite súhlasím naozaj. Pre mňa je ešte fascinujúci ten tvoj prerod, pretože ty si to dlhé roky robila ako hobby. A boli to darčeky, prípadne samozrejme niekto si to mohol ako handmade výrobok kúpiť, tam, kde si to ponúkala, ale posledný rok som vnímala u teba naozaj tú silnú cestu zmeny, že si sa rozhodla vlastne vykročiť naozaj tou vlastnou správnou cestou, ktorú cítiš z hĺbky seba, že už ťa to ako keby nepúšťalo do tých, povedzme, iných činností, ktoré si robila aj predtým. A naozaj v tom priestore advokátskej kancelárie si bola dlhé roky, potom si opäť niečo zmenila, ale teraz cítim, že ťa to ťahá naozaj do tej tvorivej činnosti. A toto je také fascinujúce, že niektorí ľudia veľmi dlho váhajú s tým, že či vôbec vykročiť, či vôbec začať. A my dnes už vieme, že čo tam pracuje, pretože obidve sme sa stretli pred viac než 10 rokmi v škole etikoterapie a sú to strachy, ktoré ľudí nepúšťajú do tých nových začiatkov. Mala si tam aj ty nejaké? Pravda, že? A to stále, to len tak ako nezmizne zo dňa na deň. Taký ten vnútorný sabotér. Mám vnútorného motivátora, volám aj sabotéra. Ten motivátor mi vždy hovorí, že poď do toho, urob to, neboj sa, že čo sa ti môže stať, ne? Maximálne sa im to nebude páčiť niekomu, nebude to chceť. Ale chod, neboj sa, že je to pekné, dobre to je, ľúbi sa mi to. Potom príde ten sabotér, ale prosím ťa pekne, s týmto chceš ísť von, vieš, také tie vnútorné boje. A najlepšie je, som si povedala, že nikomu nemôžeš vyhovieť. Nikdy sa to nebude páčiť všetkým. Nikdy to nebude, že si to kúpia všetci. Ale však preto to nerobím. Tak treba vyhodiť cez okno aj motivátora, aj sabotéra, proste to urobiť. Urobila si to, takéto to je, dobre to je, tak jak to je. Daj to von, pusti to na tie sociálne siete, ide si to svojím životom, urobiť všetko preto, aby sa to posunulo. Samozrejme sledujem aj ja, čo sa ako robí, snažím sa naučiť nové veci, ako sa pracuje so sociálnymi sieťami a okolo tohoto. Urobím všetko preto, čo je v mojich silách, s týmto. Potom už je to viac major. Ale nenechám sa ovplyvniť ani tým motivátorom, že budem úplne premotivovaná, hej, a proste mysleť si, že to moje, to je skvelé, to je úžasné. Iné ani lepšie není na trhu, hej. Ale nenechám sa ani dať dole proste tým sabotérom. Takže urobím to, čo by práve prišlo, aký nápad, vytvorím to a nechám ho žiť. Toto je A som spokojná s výsledkom. že necháš Veľmi. žiť, že necháš ho žiť, to sa mi proste páči, že necháš ho proste tak, ako Áno, je, ale, áno, nechám ho žiť. ale predsa len vnímam u teba ten posun a toto by bolo možno dobré ešte ako divakom sprostredkovať posun od toho momentu, kedy povedzme človek ešte uvažuje, že naozaj či ten výrobok je súci naozaj, aby som ho dala von a ešte nad tým ako trošku meditujem a zapodívam sa tými vnútornými podnetmi, tými strachmi a tými pochybnosťami o sebe samej. Lebo ja vidím za tebou tú fotografiu, myslím, že to je tvoje makro foto, ktoré si robila, alebo je to zhoda Áno, okolností. áno, Je tvoje. A ja si áno. spomínam, že keď si mala vlastne tú fázu, že si fotila makrokvety, bolo to úžasné. Mhm. A potom, Áno. keď si ich vešala na Instagram, sa ti ozval ten talent manažer a mali sme spolu ten coaching, keď si vlastne dostala tú ponuku a nevedela si, ako s tou ponukou naložiť. Áno. A v A tom to mi veľmi pomohlo, ten coaching tvoj. Áno, áno. A ja som to tiež tak vnímala, že tam prišli rôzne aha momenty, kedy vlastne človek si môže uvedomiť, že môže sa len po malých krôčikoch, ako po tých schodíkoch, ktoré sme tak metaforicky vlastne opísali v tom coachingu, si ich vlastne sama uvidela a dala si sa po tých schodíkoch jeden po druhom a našla si tú cestu, tú svoju cestu. Tam sa Ja ma... si pamätám si ten rozhovor do detailov, keď som si odhalila, jak si ma viedla, jak tie schodíky, kde, jak sa, ktorými slovami ja sama blokujem pozorne. Áno.
A to, Ale to, jak som si to odhalila, tak to ma posúva aj teraz napríklad. To mi fakt pomohlo vtedy. Za to ti veľmi ďakujem a som ti vďačná. Lebo teraz napríklad, tak jak som hovorila, že tie strachy sú vždy a tie pochybnosti. Ale a keď sa nechám ovládnuť týmito vnútornými rečami, vždy to má iba jediný koniec. Že ťa to stopne a nedáš ten výrobok. Nakoniec tam nájdeš toľko chýb, tisíc chýb, že to vlastne z toho vyjde niečo tak strašné, že jak si to vôbec mohla vytvoriť. Hej. A tento proces, keď človek si už dokáže na začiatku uvedomiť, že aha, už mi zase začal tento proces, tak to stopne na začiatku a vždy si poviem, dobre, to je tak, jak to je. A treba to pustiť. Bo nikdy nevyhovieš všetkým. áno, A najhoršie, čo sa môže stať, je v dnešnej dobe napríklad, že ti to nelajknú. No Ježiš Maria, spázne sa, nelajkli. Teraz som tak nad tým rozmýšľala, že keď som mala, ja neviem, 12 rokov, som uznávala Georgia Michaela, taký obľúbený speváci, tak deti. Videla som, nemali sme žiadne mobily, internety, tam na jednom programe bol nejaký hitparáda, už nepamätám si, jak sa to volalo, bežala tá pesnička a mal také sako do pasa a ja som presne, hneď som si predstavila, že však otec mal také, to mal ešte svadobné sákovské, to mu odlikvidovala. Keď som ho zobrala, postrihala, prešila na seba, to bol ešte taký tenký, keď sa ženil. A prišla som na také čipky, proste som si urobila také sáko, jak som videla v tom klipe. Vyšla som v tom von. Vôbec ma nezaujímalo, vôbec som sa vtedy, v tej dobe som nemala také myšlienky ako teraz nejaké, že čo mi povedia vonku a jak sa budú na to pozerať. Ne, lebo všetkým padla sánka a každý chcel také sáko, lebo každý vedel, že to je z toho klipu proste, hej. Vôbec som nemala takéto pochybnosti. To sú pochybnosti áno. sám o sebe, čo má človek a čo vytvorí. A jednoducho som to vytvorila a bola som spokojná. A tak som si povedala minule, že tento pocit, že však to bolo tak skvelé, prečo sa zaoberám nejakými lajkami, či mám lajky. Však to je to isté, ako vtedy, keď neboli, len tí, čo vám nedali like, tak to boli tí, čo vás obišli a nejako to neokomentovali, alebo to aj nepochválili, alebo sa iba odvrátili, že ich to nezaujíma. A čo, ani mňa to nezaujímalo, že ich to nezaujíma. Takže je to len iná doba, iná forma pochvaly alebo nepochvaly, ale ten pocit môže byť stále rovnaký, ktorý ja mám z tej tvorby. Takže tie lajky to vôbec neriešim. Máme. No, áno, je iná doba, to si presne krásne povedala. A keď si hovorila o tom, ako si tvorila teda to sáko, tak sa mi tam rozbehol taký prúd myšlienok. A musím povedať teda, že naozaj ten problém s tým, že či teda ten výrobok alebo teda to, čo vytvoríme, bude dosť dobré, má v dnešnej dobe obrovské množstvo ľudí. A je to taký parazit, ktorý proste máme v hlave, a ako si hovoril, že ten sabotér, alebo proste ten spochybňovač, ten kritik, môžeme to nazvať akokoľvek, tá naša osobnosť, a niekto hovorí ego, má teda taký mechanizmus, a my to už doverne poznáme, že niekedy sa teda vytasí práve s takýmto myšlienkovým rojom v našej hlave. No a keď na to skočíme, ja hovorím, že ako rybička na udicu, tak sa tam potom meceme na tej udici a skutočne potom sa trápime a jednoducho nedáme o sebe vedieť. A mala som veľa takých ľudí, či už na nejakom coachingu, etikoterapii, transformačnom rozhovore, ktorí niečo nádherné vyrábali, tvorili, ale mali také silné pochybnosti, že nedokázali to ani zavesiť do nejakej skupiny, kde bolo povedzme len 20-30 ľudí. No mali strach z toho, že budú odmietnutí. Mali strach z toho, že nebudú uznaní. A dokonca mali strach z toho, že budú nejakým spôsobom skritizovaní alebo hanení. To sú tie hejty v dnešnej dobe, ako sa tomu hovorí. Čiže nenávistné prejavy. Ale najviac, čo môžeme pre seba urobiť, a čo sme my teda po tých rokoch praxe na to s manželom prišli, je, že, a čo ľuďom veľmi pomáha, poviem to teraz, je to, keď si človek vlastne predstaví sám seba v roli toho zlyhávajúceho, toho odmietnutého, toho,
ktorý je hejtovaný. Pretože keď to naozaj prežijeme ako možnosť, v poli možností, tak potom sa už nemám čoho báť. Už som to raz prežil a akékoľvek ďalšie interakcie z okolia môžu byť iba také, že úsmevné a vyvolajú naozaj ten úsmev na našej tvári. Takže ja viem, že teraz to hovorím veľmi zjednodušene, ako taký ako keby jednoduchý manuál na použitie v prípade, keď budeme mať pochybnosti, ale skutočne dá sa s tým pracovať a ja vnímam aj to, Saška, že ako sme vlastne spolu prechádzali tie 4 roky v škole etikoterapie, ako sme vlastne zvládali tie jednotlivé etapy nášho profesného aj osobného života. Veľmi nás to posunulo. Ja som začala vtedy tvoriť, písať. Sedela som každý deň pri počítači a písala som. A potom som si uvedomila, že v našich životoch sú často nejaké etapy, nejaké životné skutočnosti, ktoré nás odvedú možno aj od toho detského sna. Pretože ako som spomínala, vždy som bola tvorivá a v istom období sa mi niečo zavrelo. Prišlo obdobie, kedy prišli nejaké výroky zo strany rôznych autorít, možno to boli rodičia, možno tréneri, možno nejakí učitelia. A nedovolila som si ísť napríklad na kameru dlhé roky, rozprávať. A teraz sa to postupne uvoľňuje a cítim, že čím viac sme autentickí a pravdiví a dokážeme naozaj robiť to, čo nás baví, to, čo nás naplňa, tak dokážeme inšpirovať aj okolie. A potom vlastne aj tie naše deti, ktoré vidia, že keď majú radostného rodiča, tak čo treba deťom viac? Pekne si to povedala, hej. Áno, netreba sa chytiť ako ryba na udicu. Zhodou okolností ja som ryba, ktorá ryba by chcela byť na udici, že? Takže treba tvoriť, hej. Dobre, budeme tvoriť a budeme inšpirovať tým, že tvoríme. Ale ešte jedna vec je tam taká veľmi dôležitá, ktorú som si všimla, že nech tvorím čokoľvek. Či je to nejaké podujatie, keďže my s manželom teda veľa lektorujeme, prednášame. Skutočne, že byť v tom naladení, že dávam zo seba to najlepšie a súčasne nemám za tým tú víziu nejakého potenciálneho zisku. Pretože keď to robím z čistého srdca, z čistého úmyslu, zámeru, z čistej radosti, z toho, že ma baví a naplňa to, čo robím, tak to potom prináša úžitok aj tým ostatným. To je to obohacovanie sa. Hm. A To je verím, dôležité, obohacovať. a ja presne viem, že ty... Ešte jedna vec, prepáč, ešte jedna vec mi prišla, mi to ujde, Mhm. že, ktorá ma odrádzala, dosť dlho mi to trvalo, než som to spracovala, že keď sa napríklad používa slovo, že autorské šperky, hm, sa tak rozmýšľala, že autorský šperk vymyslel ten a ten. Keď to tak pozerala som knižky o výrobe šperkov rôzne, z rôznych období, až po neviem ktorý rok. Nič nové nikto nevymyslel. Všetko tu už bolo. Čo je autorské? Je to tu proste niekde niečo zahliadneš, možno keď si bola malá. A zrazu sa ti to vynorí a máš pocit, že uvidíš to a toto chceš vytvoriť. A už si dávno zabudla, že niekde v detstve si to videla. Že to vlastne je len niečo, čo si už videla niekde. Hej? Čo je to autorské? Potom ti chodia tie myšlienky, že toho už je toľko na tom trhu, však z každej strany to na mňa vyskakuje, toto každý robí. Ale to vôbec nejde o to, že koľka ti to robia. Nikdy to není rovnaké, keď budú 10 ľudia robiť jednu vec, nikdy nebude rovnaká. Bude aj tak 10 typov, nevytvoria to isté, takže netreba sa toho báť, že nie, že mať pocit, že toto je napodobenina. Nie, nie, je to originál. Urobila si to ty a je to také jedinečné, lebo si to urobila ty, je to tvoje. Takže netreba sa bať ničoho. Určite. A ja hovorím s humorom, že keď napríklad robíme nejaké prednášky alebo ak sa niekto bojí ísť von s tým svojím dielom, tak si treba uvedomiť, že ľudia nevedia, ako to má vyzerať. Ten, kto má tie pochybnosti, je v našej hlave. Takže treba ísť s tým von a veriť si, nadobudnúť tú dôveru v seba, že je to v poriadku, pretože keď si spomeniete, keď sa dostanete naspäť do toho bodu, keď ste to tvorili, alebo vytvorili, keď vám prišiel ten prvotný podnet, tá iskra na to, tak to je ono, to je tá čistá radosť, z ktorého vlastne ten produkt alebo ten výrobok vznikol
a netreba sa nechať spochybňovať našimi myšlienkami. Takže presne viem, o čom hovoríš, Saška. A veľmi ma teda teší, že tiež máš takúto nádhernú tvorivú cestu. Možno ešte taká otázka, že ako teda prebieha ten tvoj tvorivý deň? Ako to máš ty? Či to máš, U mňa. či to máš na pravidelnej báze, že máš nejaký No, režim dňa, harmonogram, alebo proste naozaj tvoríš vtedy, keď sa ti chce, keď sa ti zažiada, keď máš ten vnútorný motív. no, ten pravidelný režim, to som skúšala, ale to sa nedá v takejto oblasti dodržiavať. To je proste, niekedy to na mňa príde v noci a mám chuť, mám nápady, vtedy tvorím. Mhm. Potom sa mi stalo, že pol dňa spím, osoba unavená, ale ide o to, že skrátim to, že tvorím vtedy, kedy mi chodia nápady a kedy mám chuť. A tie ostatné veci posuniem na ten ďalší čas Super. zvyšný. No, na chvíľku si mi zmizla z obrazu, ale to nevadí, budem hovoriť. Možno je to ja, to je v poriadku. A ja presne toto som zažívala pri tom písaní, že v podstate, keď som písala, tak ja som vlastne bola vo svojom flow. Ja som bola úplne v nejakej zóne, kde proste čas akoby ani nebol, kde jednoducho ja som sa tam ocitla a prežívala som iba čistotu činnosť. Išla som ako keby na nejakého vnútorného autopilota, bolo to fantastické, naplňajúce a úplne, že jedinečné. A súčasne, keď som náhodou začala písať večer, častokrát som sa prichytila, že 1-2 hodiny v noci, ráno som stávala o 7, alebo vtedy som tiež ešte pracovala v kancelárii a musela som teda vstať, aby som aj rodinu prichystala do nového dňa, hlavne teda deti. A sa mi stávalo, že ja som spala 4 hodiny, niekedy aj menej, ale mala som toľko energie, ja som sa cítila, večer som nemohla zaspať po tomto ako keby tvorivom výkone, keď tak môžem povedať, aj keď nejde o výkon samotný, ale ide o tú činnosť. Ja som svietila ako normálne ako žiarovka, ja som mala proste presvietenú pleť a celý výraz mojej tváre sa zmenil a hlavne tá úžasná energia, ktorá zo mňa išla. Potom som takto pozerala do plafónu a ešte mi to tam hodinu bežalo, čistý pocit bytia a šťastia v tom bytí, hej, že čo si môžeme dovoliť. Takže takto. A ja to robím pre ten pocit šťastia. To je ten najväčší benefit, ktorý to prináša. Čiže sa nedá oberať o to tým, že čo, kam sa až dostane ten výrobok, čo s ním bude, ale o ten pocit. Ten je pre mňa najdôležitejší, ktorý mi prináša. Ten pocit šťastia. No. Taška, pre mňa je úžasné to, že, a u teba to vnímam veľmi intenzívne, že u teba v tom tvojom ateliéri sa vlastne rodia šperky, ktorí majú nielen že zmysel, že sú vlastne aj účelné a krásne, elegantné a dodávajú ľuďom taký punc niečoho jedinečného, mimoriadného, ale je tam aj nejaké posolstvo. A toto je vlastne to, čo mnohí, poviem to tak, že tí tvorcovia, nepoviem autori, ale tvorcovia, možno nevedia ani reprodukovať smerom von, že čo ich vlastne viedlo k tomu. Lebo skutočne, keď si človek pozrie ten príbeh, ktorý viedol k tomu vytvoreniu toho šperku samotného, tak je to niečo úplne iné, lebo vieš, ten tvorca vložil do toho kus seba, kus svojej vlastnej energie. Áno, toto sú tiež veci, ktoré mňa zaujímajú. A napríklad aj dosť často sa mi stáva, že tvorím niečo, že myslím na nejakú osobu a teraz premietnem si ju pred sebou a viem, že táto osoba má rada takúto farbu, má také črty povahové a, a začnem ako keby modelovať, že toto by jej pomohlo, toto by jej prospelo, toto by som pozdvihla, toto by som... Trošku začnem modelovať, hej. Manipulovať. A tak tu by som pridala rúžovú preto, lebo tá ovplyvňuje takú farbu, teda takú vlastnosť človeka, ako to prináša do života. Ja by som tam pridala takýto kameň, lebo ten má takéto vlastnosti, tiež by mohol tejto osobe podať. A vlastne ja začnem vytvárať nejakú konkrétnu vec, že pre konkrétneho človeka, aby som mu zlepšila tým jeho život alebo jeho nejakú situáciu.
U mňa to takýto proces funguje. A vieš, čo na tom No. správne? Že ja som si tiež všimla, že keď sami seba manipulujeme, že chceme urobiť niečo akoby z tej hlavy, že niečo tam pridať ešte do toho diela, niečo, čo pôvodne nebolo v tej našej pôvodnej predstave, a my vieme, že predstava, nádherné slovenské slovo, je to, čo predchádza budúcemu stavu. To znamená, že máme predstavu, ale potom ju manipulujeme skrz tú hlavu, ktorá ponúkne, a pridaj tam ešte toto alebo tamto. V konečnom dôsledku poškodíme sami seba, lebo ten výrobok, ten šperk v tvojom podaní a možno v mojom podaní, povedzme, to dielo, literárne alebo iné, zrazu nadobúda úplne inú energiu, úplne iný charakter. A preto hovorím, že ja to vidím a môžu to vidieť aj iní tvorcovia práve na tom, že keď nebudú pravdiví, ale budú manipulovať, budú si pomáhať rôznymi, možno aj teraz technologickými výmoženosťami, ale nedajú na to svoje vnútorné, na ten kompas, ktorý vlastne vedie k tomu, že toto je to, čo ide teraz z teba, tak sa de facto poškodzujú, lebo prichádzajú o potenciálnych zákazníkov, o množstvo lajkov a vlastne vidno to na tých lajkoch, na tých hodnoteniach a na tej odozve zvonka. Ten svet nám nastavuje pravdivé zrkadlo, či chceme alebo nie. Úplne presne si to vyjadrila, napríklad úplne pri šperkoch konkrétne je to to, že mám predstavu, idem robiť toto, mám tam nejaký koncept takýto o nejakej osobe a že chcem ju potešiť a toto bude to najlepšie, čo pre ňu viem urobiť. A potom zbadám niečo, čo niekto iný vyrobil a poviem, že aha, toto sa teraz nosí, mala by som tam dať aj také, toto sa teraz predáva. Jak mile to zmením, ten pôvodný koncept a začnem tam dávať to druhé, lebo tam už je ten malý chrobák do hlavy, že a toto by sa lepšie predávalo, tak just je opak. A ani tomu človeku potom neulahodí. Že najlepšia je tá prvá myšlienka, tak jak ti to príde znútra. Mhm. Sa nenechať ovplyvniť zvuk. Saška, a veľmi častá taká otázka býva v rôznych rozhovoroch, a toto ma teraz zaujíma, že či máš aj nejakú víziu do budúcna, čo sa týka toho, alebo či to nechávaš úplne na tú prítomnosť, na to tu a teraz. Súčasne to nechávam na tom, že teraz je to takto, takto to robím, žijem Mhm. a víziu mám iba takú, že toto chcem robiť a v tomto sa mi bude dariť. Už ako detaily sa vyvinú, to je proces. Bytočne budem plánovať, keď situácie prichádzajú, ja sa prispôsobím a urobím, budem sa snažiť urobiť také rozhodnutie, aby som mohla pri tejto činnosti dostať a robiť ju. Tak Saška, to je. ďakujem ti. A ešte by som sa opýtala teda, že ak by si mohla odkázať niečo ľuďom, ktorí naozaj majú tie strachy, nedovolujú si vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny, možno z tej istoty, zdanlivej, iluzórnej istoty bytia, žitia v nejakej kancelárii, alebo to je jedno, kdekoľvek, kde vlastne sami necítia tú spokojnosť a prípadne možno cítia v sebe tú tvorivú iskru, ale tiež si nedovolujú ísť von s tou svojou tvorbou. Čo by si im odkázala? Ako by si ich povzbudila? By som ich povzbudila. Treba veriť, že proste funguje to tak na svete, že aj, u mňa to bolo tak, že aj v najhoršie dni som nikdy nezostala bez koruny, aby som sa mohla najesť. Proste vždy prišla situácia, že niekto prišiel a niečo chcel a tie peniaze prišli, aj keď malé, ale prišli. Tak to funguje. A keď tomu človek verí, tak sa nemá čo obávať. Takže nebudem tu rozprávať nejaké rozprávky ľuďom, že čo, ako. Takto to funguje u mňa. Ja si myslím, že to tak funguje u každého. Je, Že začiatky sú ťažšie, hej. Vždy to tak je. Aj keď sa niečo učíme, alebo niečo rozbiehame, to by boli také rúžové motuze, hej, keby som povedala, že to je všetko ide ľahko a lusknem a ide to. Tak to nefunguje v ničom. Ale keď človek dôveruje
tak nikdy nebude hladný ani na tom ťažšom začiatku. A už to potom bude iba ľahšie a ľahšie. Toľko by som iba to povedal. Ďakujem ti, Saška, a skutočne potvrdzujem, že vstúpiť do seba, začať na sebe pracovať a prepojiť vlastne ten osobný rast a ten osobný rozvoj s tým, že rozpoznávam, ako sa v tom živote mám, čo cítim, či som autenticky pravdivý a kde už nie, kde ma to už nepúšťa, kde sa tie dvere niektoré zatvárajú. A ako poznáme, tam, kde sa jedny dvere zatvárajú, ďalšie sa otvárajú. Dôverovať ten život, že jednoducho príde vždy zdroj toho, aby som teda mal minimálne na tú obživu a potom sa nejako posuniem ďalej. Toto je úplne kľúčové. Ja som tiež stála takmer pred 3 rokmi naraz cestí opustiť vlastne ilúziu tej istoty, tej kancelárskej práce, ktorá súčasne spočívala vo vysokom statuse a nejakej funkcii. A stála som akoby naozaj nad priepasťou, do ktorej som potrebovala skočiť. A vedela som, že do nej skočím a nejakým spôsobom už dopadnem. Už nič iné sa nemohlo stať, len už som vedela, že nemôžem zostať tam, kde som. Takže týmto by som chcela veľmi pekne poďakovať ti, Saška, za tento rozhovor, pretože skutočne si prešla veľmi krásnou cestou a je trošku dlhou a toto je tiež dôležité, že každý máme to svoje tempo a každý máme dĺžku svojej cesty a je to v poriadku. A tá zmena začína niekde v srdci a potom v rozhodnutí a žije sa to ďalej v každodennom kroku. Takže týmto chcem povzbudiť aj ja z tejto dnešnej mojej role aj moderátora tohto rozhovoru ostatných, ktorí vlastne váhajú, pretože aj ten príbeh, ktorý ste dneska počuli, vlastne je dôkazom, že odvaha opustiť istotu neznamená stratiť pôdu pod nohami, ale znamená nájsť vlastnú pôdu, na ktorej môže vyrásť naozaj čokoľvek, po čom len túžite. Takže je to pozvanie k tomu, aby ste sa nebali otvoriť tie nové dvere, ktoré vás možno lákajú a za nimi uvidíte, že je nová cesta k zmene. Saška, ďakujem ti krásne za A tento ja rozhovor. tebe ďakujem. Bolo to krásne, ďakujem. Ďakujem a teším sa niekedy na budúce. Takže Áno. áno, ďakujem.